Ahojte ľudičky, takže dneska zahráme hru Flotsal a poďme hrať. Vybereme si klobúky. Ja si vyberiem toto a poďme hrať. Poď samo. Pekne prehráš, kámo. Tu prehráš. Nemyslel by som si. Mám dobrú len zbraň. Som len žltý chlapci, aby ste vedeli. Prosím. Oh môj bože. Tu? Nedávny. Zajtra ty nejdeš do školy. Viem. Četárika mi A budeš ma vnímať, keď ti teraz niečo poviem? Ja ťa ráno nebudem budiť, nechám ťa spať. Počúvaj ma. Ja musím ísť ale zaniesť Lilu do škôlky. A ty tu zostaneš sám. Nebudeš sa báť? Môžem ťa zamknúť a môžem ísť do škôlky? Čo? Ja sa skôr bojím. Dobre, tak to zaniesli. Tak ťa ráno zobudím a zaniesím ťa skôr. Poď sa bej. Brigado je chorý. Tak poď si mi samu. Už točíme minútu. Tam som zvedavý, jak pekne prehráš. Ja čo vyhrávam. Mám príliš dobrú zbraň. Ahoj, do vodičky. Vyhral som. Je to 3-2, ty A slabo. ty to dávaš na YouTube? Na Čo? to. Len, ale tam teta bola počuť. To nevadí. Vadí. Čo? A to nechovok do videa. Ja som to hryžitko, čo ja tačam. Nesmím to vyhrať. Mám obidva nožiky. Poď sa byť nožiky, bám. Oooo. Hihi. Poď dole, poď. Poď ti dole. A tam ťa hodím. Boli 3. 5-3. Slabý je. Slabko. A ja mám 5 a ty máš 3. Ono to je aj hento vidieť, že jak hráme? Áno. To určite. Nevidíme našu tvár. Ani než taká iba hru. Však. A potom by som ja nemohla natáčať. To by mal udavný. Počkaj, to sa nemal hovoriť. No inak viete, koľko máme rokov? Ja mám 18 už. A Samo má 19. Samo má 19 ešte rád. Mám 18. A inak toto kolo mám rád, keď ho zabíjam. Nemyslel by som si, že to vyhráš. Čo som povedal? Poď sa týčam byť do líky. Hop a bareme. Hopa. Bye bye. Veď mám 10-4, kamo, čo je s tebou dneska? Dneska som nepapal. Veď jedol večeru. Som zabudol, že to tam je. To znamená dobrý plán. Ale tak spadneš.